Takže vítajte, toto je paintball a práve ideme hrať a... Toto je paintball na jednom serveri. IP vám dáme do popisku videa. A mimochodom, ja som Juko.sk a je tu so mňou kto? Domka.sk. Ja nemám dneska Steam. Jau! To ni rozprávať nemôžem. Ježiši. Akurát pri videu sa mi nedarí. Ježiš, to čo je s tým? Mne sa vôbec nedarí. Ráno som to ešte hral. A všetkých som tam pozabíjal. Ale vážne som to dneska hral. No? Si prvá, koho som zabil. Ešte nalákam, že Kde to je? Zabila som ťa. Aha, aj ty mňa. A ja teba som zabil. To čo bolo? Ježi Kriste, to úplne nejaký fail. Ťa vidím, mám minimapku. Čau. Ešte, že mám tú minimapku, podvádzam. No. Zaujímavé fanúšici budú neznášať. A skomentujú také, že ten rýb si dobrý. To čo je? To čo je? Ja už mám iba 2 životy. Ja neviem. Ja 5 ešte. Čo? Modrý, kde ste? Potom keď to hráme, tak to stopneme a pôjdeme si zahrať nejakú na tebe čo drb. Šibe? Oček som sa kutavení, to bol na minimapke. A ja som už prehral. Pozrieme sa, koľka ty som. Ježiš, ja neviem písať. Neviem toto skloňovať, neviem rozprávať, neviem. Ja som 1, 2, 3. Chýba mi bodov 123. Jo, vyhrala som! Zahráme si ešte máme málo času. Ešte máme dosť času. Stopni. Dobre, takže diváci. Takže ľudia, pokračujeme v ďalšej hre, ktorá sa volá TNT Run. Ten TNT Run, tam sa behá a pod vami sa bude prepadávať pôda. A tu do piesok. Tak me to seká. Seká? No ne, ja to ešte natáčam. A už sa práve hrá, ako vidíte. A ty tu si? To bolo tesné. Skoro som skrecal. Mne to seká. Trocha. Má dosť. Ja som už na 3. poschodí. Ja, a ja. Ahoj. Ahoj. To si prepadol. Či to si bola ty? Jau! Uí. Dneska mám sekací deň. Som vážne už taká tučná, že sa všetky tie bloky podobné. Taký zavri. Ja som pri videu spomenul moju sestru. Moja sestra je slávna. Padnite už. Prdele, tak tu mi tu chodí pomôcť cestička. Ja som na poslednom poschodí, keď teraz padnem, tak už je po mne. A ja už je po mne. Ty už úplne? Ako za ďalšiu zahráme hru? Počkaj, ešte ja musím prehrať. Ešte nevím. Čak už to nič není. Ešte tu je hide and seek, ale však to je trocha blbé, to sa nedá ani pripojiť.
idem pozrieť ešte nejaký server, tu je. Ja mám server, kde je hide and seek. Však henten, ne? Kde sme chodievali, ne? Ten. A tam je všelijaký hľadná survival, všetko je tam. Jaj. No všetko si... No už sa stalo. Mal by tam byť taký ujko na takom koni. Logo toho. Rýchlo, líky friško. Takže pokračujeme vo videu. Ako vidíte, sme išli na ďalší server a ideme hrať hide and seek. To je schovávačka. Tam sa premeníte na blok a jeden bude akože hľadať a vy sa musíte dobre schovať. Keď sa dobre schováte a on vás nenájde, tak vyhrávate. Tak ideme sa pripojiť. Dobre, takže Nika, počkaj, jak to mám povedať, Michaze nás príde navštíviť. Dobre, medzi týmto radšej stopni, lebo... Medzi týmto stopneme, lebo dokým príde, budú aj Vianoce. Môžem? I see you later. I see you. Asi sa pripojil. Počkej, sú tu nejaké nové? I see you! Takže ako vidíte, je tu Michaze. Ale vás nepozdraví, lebo nie je s nami v kontakte. Takže vidíte, sme v aréne jednej. A teraz čakáme, dokým prídu ľudia. Dokým príde čas. Máme ešte 43 sekúnd. A zatiaľ sa pomenúdiť. Pozdrav, Michaze. Ahoj. Aha, no pozdravila. Chcete dostať? Takže už budeme hrať 1-0. Ako vidíte, ja som, nepoviem vám, vidíte to sami. A musím sa niekde schovať. To dopadne. Môže. Neviem, kam mám ísť. No prdome, nejdem vyskočiť. No, ja neviem, kam mám ísť. Už mama. Pomoc. Naháňa ma Michaze. Preč? Ja idem zase hore. Ona išla dole, som išla zase hore. No, ona je tam. Ona si vlastne nevšimne, že ja nelietam. Uvidť sa. A to sa nedá. Vlastne aj postaviť hente po glowstone. Vlastne hej. Cobblestone, tam som cobblestone. Ona je tu. Ona je tam dia. O, dobre. Ja, čo som ti spravil? Však si normálny, dobrý chlapče. Kde je cobblestone? Malý, však máš 13 rokov. Čo? Koľko mám? A to je jedno. Ono je hore. Ide tam, kde ja, kde som ja. Nepozeraj si na mňa, nepozeraj. Koľko máme ešte času? Ešte máme 189 sekúnd. 3 minúty. Ja myslím, akože vo videu. Jaj. 9-9. Pár sek, asi pol minútku. Rýchlo už to ukončí, zabí ma už. No už sa stalo. Dobre som Saker, ale už to musíme ukončiť. Čakať. Takže ľudia, radi sme si s vami zahrali, dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, tak nás podporte lajkom alebo odberom. A akurát som Seeker. A Michaze vás asi tiež chce pozdraviť. Sa pozrite na ňu, jak tam ide. Tak, lúčim sa s vami a nezabíjam ma Michaze. Si ona ma nepočula, že nevadí. A pápa. Ahoj.